Neviem, rozmýšľal som nad tým, čo v podstate, čo sa na to dá povedať a neviem, v podstate spravili sme celý zápas dve chyby a tie nastali dva góly, čiže asi toľko. Dopredu to dnes nebolo ani také živé ako predošlých zápasov, neboli tam tie šance, tak pohľadu, ako si to vnímal? Tak vnímal som to rovnako, tam dosť ťažko sa nám presadzovalo, v podstate sme všetko šli cez tie dlhé lopty a neviem, možno sme mohli dať gól, aby to bolo 2-2 a v posledných minútach ešte zabojovať o tú výhru, ale škoda, no. Dal si Žofimu taký darček na rodení nohy, že si jeho center opäť premenil na gól? Tak darček by bol podľa mňa pre neho, keby sme vyhrali a ale neviem, ten gól podľa mňa nič neznamená. Ale ako cez Sofira, minulý týždeň to isté, takže o to viac si veríš v týchto situáciách? Tak jasné, myslím si, že na rohy už sa trošku aj teším, lebo viem, že je to šanca dať gól, ale škoda, že sme nevyhrali. Tak áno, darí sa v koncovke a bolo by to ešte lepšie, keby som tomu ešte možno viac pridal a škoda, že sme nevyhrali. Hovorím, veľmi ma to mrzí. Čakajú vlastne záchranárske práce teraz, tak čo bude podstatné z ďalšej zápasu? Tak podstatné bude vyhrávať a zomknúť sa, lebo myslím si, že není čas na to vyplakávať, lebo o týždeň nás čaká dôležitý zápas, čiže treba si to rozobrať na videu, pozrieť sa a pripraviť sa na ďalší zápas. Ale prišli ste asi o dôležité body doma. Prosím? O dôležité body ste asi prišli doma teda. Tak. Hovorím, mrzí nás to aj za fanúšikov, aj každého to mrzí, myslím, že sme nevyhrali, čiže tak. Ďakujeme pekne. Ďakujeme.